Viete, čo pán Mavra? Ja som sa nevedela ukrútiť. Ja som tak plakala nad tými ľuďmi a človek si myslí, že aspoň nejaká tá šanca je pre tých ľudí, naozaj tých statočných ľudí. A nakoniec sme zostali v tom nejako tak sami, v takej bubline. Teraz som sa o svojej obžeky tam dole, čo idú tie malé písmenka. Odtiaľ sa to dnes ráno, keď jedli alebo raňajkovali s rodinkou, dozvedel, že zrejme bude obžalovaný. A my dvaja sme sa na tom usmievali. Takže hore hlavu, sú tu ľudia takí ako Jan Čurila a ďalší, ktorých len tak nezlomia. A Robert Fico je náš sluha, tak ako aj ja som váš sluha. My sme vo vašich službách. Vy nás platíte, aby sme vás dôstojne reprezentovali a spravovali veci verejné. A treba to tým ľuďom každé 4 roky pripomenúť, že nie vy ste tu v našich službách, my sme tu vo vašich službách.